No to je najčastejšia otázka, preto lebo ľudia zabudli už na to, ako vyzerajú infekčné ochorenia, také závažné infekčné ochorenia, na ktoré sa zomieralo. Čiže zomierali malé deti, bolo bežné, že naše staré mamy, prastaré mamy mali aj 10 detí a z toho 2-3 deti určite zomreli v rámci epidémie osýpok, záškrtu, čierneho kašľa, prenosnej obrny, samozrejme, takže tých ochorení bolo pomerne veľa, takže ľudia momentálne si užívajú to, že jednak máme očkovacie látky, jednak aj to, že boli oni očkovaní, jednak, že máme dostupné antibiotika, samozrejme, čiže vieme niektoré baktérie účinne zabiť, keď podáme tie lieky, alebo protivírusové lieky, alebo podobne. Ale treba si uvedomiť rozdiel aj medzi liekmi a veľakrát sa na to spoliehajú ľudia, že však nemusím byť očkovaný, lebo však už máme dostupnú liečbu, lenže tá liečba je obmedzená a funguje len vtedy, keď ju užívam. Čiže keď podám antibiotika, zabijú mi baktérie, tak ten účinok už nefunguje ďalej na ďalší rok, 2, 3, že budem chránená pred tými baktériami. A to isté pri vírusových liekoch. Pri vakcínach je to práve opačné, preto lebo ja dostanem vakcínu, to znamená, že ona ma nelieči hneď, že vlastne zlikviduje ten vírus, ale ona pôsobí to, že tvorím si ja protilátky, mám tam bunky, ktoré si to pamätajú a ja keď sa znova stretnem, a veľakrát sa stretnem v svojom živote s vírusmi, s baktériami a podobne, tak už môj imunitný systém o tom vie a vie, čo má robiť. On ich má hneď zlikvidovať bez toho, aby ja som musela o tom vedieť, že som sa s tým stretla. Takže on už to má na pamäti a má takto fungovať. Takže účinnosť očkovacích látok je sledovaná v rôznych štúdiách, samozrejme vyhodnocuje sa po zavedení očkovania a sleduje sa, že koľko vlastne z tých očkovaných osôb ochorelo, ak bolo v kontakte s tým vírusom alebo s baktériou, takže sa vyhodnocuje. Celkom určite žiadne očkovanie nie je 100%, ale v živote nie je nič 100%. Ani žiadna liečba nie je 100% a je individuálna u tých ľudí, ale pokiaľ sú očkovania naozaj nad 90-95% účinné a podobne a máme tie výsledky, že skutočne tí očkovaní ľudia neochorejú alebo v rámci epidémii sa ich netýka tá epidémia, tak to sú také výsledky, ktoré sú veľmi priazne. Je to odskúšané už desiatky rokov, takže my aj na iných očkovaniach vieme, že účinnosť očkovania je skutočne veľmi vysoká a naozaj je to najväčší objav imunológie, infektológie, zavedenie očkovania. Veľmi jednoduchá metóda, dostupná pre veľmi veľa ľudí. A samozrejme veľmi dôležitá je bezpečnosť a v súčasnosti aj ten dôraz na bezpečnosť je veľmi významný, pretože tie najviac očkovaní sa realizuje o malých detí, takže je to veľmi dôležité. Vyhodnocuje sa to, ale čo sa týka bezpečnosti očkovania aj vo vzťahu k očkovaniu proti HPV vírusom máme už výsledky veľmi dlhú dobu. Už to je vlastne, dá sa povedať, začína sa 3. dekáda tých výsledkov štúdií, takže pokiaľ už 30 rokov, viac ako 20 rokov máme výsledky o tom, že tie vakcíny sú bezpečné, nespôsobujú nejaké závažné vedľajšie reakcie, tak samozrejme nie je dôvod na nejaké obavy.